opäť raz po mnohýkrát prichádzate za piešťanskými detičkami, aby ste im čítali. Čo im budete čítať? O akú publikáciu ide? Budem čítať z krásnej knižky českej autorky medzivojnovej. A je to knižka rozprávok a je špeciálna tým, že na jednej strane je česká verzia, originál, a na pravej strane je slovenský preklad. A ešte takou krásnou špecialitou je, že obrázky sú vyšívané. Autorkou je Saša Švolíková. Takže je to knižka prekrásna a ešte je taký bonus, že vzadu na konci knižky je slovníček československý, takže deti môžu rozumieť aj české, všetky slovenské výrazy a slovenské, české výrazy. A bonusom, ako ste povedali, je aj CDčko, čiže tá audiopodoba knihy, ktoré ste prepožičali tú slovenskú stranu, teda hlas slovenskej strane. Ako sa vám spolupracovalo na tomto projekte? No tak je to nádherný nápad, takže som okamžite nadšene povedala áno. A teší ma to o to viac, že som sa ocitla v spoločnosti pána Jozefa Somra, ktorý je vynikajúci český herec. A takže on vlastne zastupoval ako keby českého deduška a ja slovenskú starú mamu. Takže myslím, že deti sa potešia i slovenské, i české. Aká atmosféra panuje takto medzi detičkami z očí v oči, keď sa stretnete a čítate im? Tak zúčastňujem sa často aj festivalu Zázračný oriešok, festivalu rozhlasovej tvorby pre deti a nesmierne rada chodím do Piešťan, lebo vďaka knižnici piešťanskej sú tu deti také sčítané a také vnímavé, že či už ide o besedu spisovateľov a básnikov, alebo ide o počúvanie rozprávok, alebo aj takých ťažších textov, tie malinké detičky, úplne malinké, sú nesmierne už proste vychované, už sa vyznajú v literatúre, takže je to radosť ich sledovať a počúvať. Teraz hovoríme o čítaní maličkých detí a že im potrebné čítať. A vy si nájdete ten čas na knižku pomedzi to množstvo pracovných podujatí, určite pracovných akcií? Je to mojou bytostnou potrebou, takže každú voľnú chvíľku čítam. A teraz zrejme do konca roka máte nabitý program. Ako budú vyzerať možno ten záver roka a sviatky? No tak sviatky budú v rodinnom kruhu samozrejme a bude to určite zasa... To budú Vianoce plné kníh, lebo si sa navzájom obdarúvame väčšinou knižkami, takže už sa na to teším, že budem medzi sviatkami ani nie tak pozerať televízor, ako čítať. Na to sa asi viacerí tešíme, tiež, že si nájdeme čas a možno výzvy do budúceho roka. Čo vás čaká? Môžete prezradiť trošku na akých projektoch? Možno ani nie v tej knižnej oblasti, teda trošku prezradiť o tom, čo vás všetko čaká v nasledujúcom období, v tom budúcom roku. No tak začiatkom alebo koncom februára začíname v divadle Astorka, v mojom materskom divadle, skúšať zaujímavú hru, ktorá bude skôr dokumentárna a režisérom je Michal Vajdička. Je to taká kolektívna vec. Je to ešte zatiaľ tajné, takže neviem, čo ma čaká, ale určite to bude nesmierne inšpiratívne, keďže Mišo je vynikajúci režisér. No a okrem toho sa venujem hraniu mojich predstavení v divadle, aj v iných divadlách, hostiem napríklad v Brnenskom divadle v peknej inscenácii Bohnice. No a ešte ma čaká dokončenie filmu československo-poľského a ešte nakrútenie ďalšieho, tiež československo-poľského. No a potom na jeseň budem účinkovať v českom filme. No a okrem toho VŽMu a moji študenti, takže je toho požehnanie. Ale ak sa vám ozve Piešťanská knižnica alebo pani Kučerová s tým svojím projektom, nájdete si čas aj na takéto podujatie? Tak to vždycky s veľkým nadšením. Nesmierne bolo krásne aj prezentovanie alebo uvádzanie knižky do života v Prahe, kde vlastne som ho rozprávala o tom, že je zaujímavé, že slovenské deti veľmi dobre rozumejú češtine. Myslím si, že nebudú musieť ani používať slovníček, čo je na konci knižky, ale české deti žiaľ nemajú možnosť počuť slovenčinu, pretože v českých médiách sa slovenčina absolútne neobjavuje a je to veľká škoda.